Ahoj ľudia, ja som Ace a vítam vás pri takej menšej informačke o tom, prečo som netočil videa. Bolo to tým, že som vlastne nefungoval mi mikrofón. Ale to mi nefungoval iba jeden deň, pretože som si kúpil nový. Takže asi bude trošku horšia kvalita. Ale tak nevadí, no. Potom som mal zase problémy ešte s grafikou, takže aj to som si musel objednať. To trvalo asi 2 týždne. Takže tak. Potom som mal ešte nejaké problémy ako v škole a takto. Ale to je trošku jedno. Potom som takto nevedel som, čo mám proste točiť. Pozrite, mám tu úplne strašne veľa hier a nic z toho netočím. Takže chcel by som začať točiť tie CSK, čo som už tiež sluboval. A chcel by som začať ešte točiť Rust, pretože ten ma v poslednej dobe začal úplne zase baviť. Takže tak. A no to je myslím, že všetko zo zmien. No, budem samozrejme vydávať ešte ten Minecraft, lebo už ma až tak nebaví za to. Tak neviem, budem možno vydávať ešte nejaké tie ukážky módov, pretože to ma docela baví ešte. Takže, no, uvidíme. A tešte sa na dosť veľa videí. What the fuck is this? Nie, ďakujem. Takže, dobre, to je všetko. Dúfam, že ste nevideli ten vidnos. Ďakujem a čau.